Poď, nie, daj to prvý. 3, 4. Poď ho, nie! Nie, jemu nie. Nikomu, nezapiaš. Daj mi džus. Daj mi, nezapiaš len. Zapiaš, daj mi džus. To počkaj, ochutnať, no, môžem? Chod na bok, lebo on bude grcúť. To máš nezapiať, to všetko sa nezapíja. Nie, daj mi to fľašu. Daj mi tú kofolu, idem sem pre tú kofolu. Tak, deti. Ty mi to jaký? Nenáprane vo fľaši. Ale keď to zapíjaš oným, toľko to onoho zapíjaš, toľko to kofolu, tak... Ale ja! Hamba ti, jedno to hamba ti. Aj tebe. Fuj. Nadarí ti. A či mu dáš hentoho červeného absintu? Čo? Nechoj ma. Kokos! Malinový džus. No ideme na ducha.